Milí diváci, vitajte pri ďalšej časti relácie, ktorá každý týždeň vzniká pre vás a z veľkej miery aj o vás či o nás, Staropazovčanoch. Dnes je špeciálny deň, Veľkonočná nedeľa. Všetkým vám želáme krásne prežitie týchto jarných sviatkov. Podľa mnohých veriacich je to najkrajší deň v roku, pretože oslavujeme zmŕtvych vstanie Ježiša a to do našich životov vnáša radosť, nádej, potvrdenie pravdy, istoty a lásky, z ktorej môžeme a máme čerpať silu každý jeden deň. Ešte raz dovoľte, aby sme vám zaželali veselú Veľkú noc. Buďte so svojimi blízkymi a v srdciach nech máte optimizmus a radosť. Keď hovoríme o Veľkej noci, minulý víkend, keď bola Kvetná nedeľa, sa v Starej Pazove konala jedna zaujímavá konferencia s medzinárodnou účasťou, v rámci ktorej bol pripravený pestrý, bohatý program a keďže sme tam v priebehu dňa pracovne s kamerou aj mikrofónom pobehovali aj my, môžeme potvrdiť, že atmosféra bola veľmi príjemná, priateľská a podnetná. Poďte sa pozrieť. Medzinárodná konferencia Veľkonočné zvyky staropazovských Slovákov Paničke bola úvodom k oslavám 250. rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Konferencia je aj prvým krokom k cieľu, aby sa paničky ako ľudový zvyk zapísali do nemateriálneho kultúrneho dedičstva Srbska. Konferenciu otvorila Libuška Lakatošová, predsedníčka Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Dnes si nepovieme iba o lokálnej ľudovej kultúre v Starej Pazove, ale tu budú o mnoho širšie etnologické zábery, týkajúce sa nielen Slovákov v Srbsku, ale i v Maďarsku, Rumunsku, Horvátsku a možno aj širšie. V programe ďalej nasledovali referáty odborníkov, profesorov, etnologov zo Slovenska, kustódov Vojvodinského múzea, Múzea vojvodinských Slovákov a skúmateľov ľudových zvykov. Okrem iného odznelo, že Stará Pazova je jediné miesto zo slovenských vo Vojvodine, kde sa zachoval zvyk chodenie s paničkami, ktoré sú symbolom jary, nového života, prosperity a mladosti. Súčasná forma prešla rôznymi modifikáciami. Nie je to také, ako čo dnes môžeme, respektíve zajtra, čo budeme vidieť. Niektoré funkcie sa vytratili, niektoré sa zmenili. V princípe tieto jarné obrady sú spojené s vodou, s prebudzaním prírody a hlavne ich hlavnými aktérmi boli dievky, teda mladé dievčatá. Relikty, pozostatky týchto starých pohanských sviatkov a slávností sa nám zachovali dodnes. Nič nie je čierno-biele. Ani v dvoch susedných dedinách nie je rovnaká kultúra. Môžu mať podobný počet obyvateľov, sú susedné, sú jedného vierovyznania. Všade sú iní ľudia, ktorí majú iné hlavy. Po prednáškach sa premietal aj úryvok z dokumentárneho filmu o paničkách, ktorý vyrobila RTV Vojvodina. Inštalovaná bola výstava fotografií paničiek a v podvečer bola na rade prezentácia knihy Kultúrne potenciály Slovákov v Srieme. Tým, ktorý realizoval túto knihu, vedený profesorom Jaroslavom Čukanom z Univerzity v Nitre, je vlastne našim dlhoročným spolupracovníkom. S nimi spolupracujeme vyše 10 ročia. Urobili sme spolu niekoľko monografických prác venovaných jednotlivým našim dedinám, napríklad spomeniem Bolovce, Vojlovicu, Pivnicu a tak ďalej. Avšak poctení sme týmto najnovším projektom, ktorý realizovali, a ktorý sa týka vlastne súčasného kultúrneho mapovania Slovákov v Srbsku. V rámci tejto publikácie, ktorá je venovaná Sriemu, ale aj v tých iných knižkách, sa venujeme piatim kategóriám kultúrneho potenciálu podľa jednotnej metodiky, ktorú sme vypracovali v roku 2015 a zameriavame sa na mapovanie kultúrneho dedičstva, hmotného aj nehmotného, kultúrnych organizácií a inštitúcií, kultúrnych podujatí, kultúrnej infraštruktúry a ľudských zdrojov v kultúrnom sektore. Takže týchto 5 častí mapujeme a zaznamenávame ich súčasný stav v období, v ktorom to mapovanie prebiehalo.
V rámci tejto konferencie prebiehal v Slovenskom národnom dome Veľkonočný bazár, na ktorom sa zúčastnilo 39 vystavovateľov. Účastníci mohli práve na Kvetnú nedeľu vidieť paničky aj naživo, od prípravy doma cez odchod k príbuzným až po príchod do kostola, pred ktorým po službách okolo 50 detí zaspievalo Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela. Má tri sukne, aj vrchnú delínku, aj šatu má. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Ináče všetko tak mladie mali voľa kedy, keď sa vydáva, no a ja som v takom kroji bola, a len čurák nemajú tieto deti malie. Panička som nebola, nie, chodila som tak s druhýma deťma, ale tedy to tak nefotili deti ako teraz, ani fotografie. Má kto má, ja nie, a pekne to bolo. Kde si kľúče podela, tá dala som, tá dala, svetýmu Ďurovi. V minulých dňoch sa v našom prostredí často skloňovalo slovo paničke a mnohí si mohli od radosti oči vyočiť, keď videli maličké paničky naživo, presne na Kvetnú nedeľu. Veru, odfotiť si takýto fenomén, to sa dá len u nás v Starej Pazove. O tom, ako sa paničky obliekajú a aké zvyky sa u nás v súvislosti s tým dodržujú, o tom budú následujúce minúty. 5-ročná Hanka Rumanová sa na Kvetnú nedeľu veľmi tešila. Netrpezlivo sa zvrtala, kým ju stará mama obliekala do ľudového kroja. Chystala ju, aby bola panička, a to hlavná, čiže oblečená ako nevesta s partou na hlave. Pomáhali aj mama, teta a tiež brat, a Hanka bola vyparádená. Obliekajú si delínku, šatu, partu, cipeľke. To, ak sa oblieka ako nevesta. Ako nevesta, áno, ako panička, keď má partu. A ak nie, ak tie dievčatá, ktoré idú tančiť, alebo chlapec už, tie potom totoka, čo sa tančí vo folklóre. Sukňa, ketenka, totoka už z folklóru. Práve tak, ako sa oblieka dievka, tak sa oblieka aj toto malé dievča. Koľko má tých sukien? Má tri. Tri sukne, aj vrchnú delínku, aj šatu má. No tak, ako čo mladá, voľa kedy čo bola, no to je všetko tak, len že čurák nemá. Starší brat Dávid už čakal v kroji s košíkom v ruke. Najprv sa fotili na dvore a potom sa už mohlo ísť k príbuzným, ktorí s radosťou vítali paničky. Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela, tá dala som, tá dala, svätýmu Ďurovi, svätý Ďuro, stávaj. Kľúče podmykávaj, navaríme, červeného vína. Paničky sú dlhoročnou tradíciou v Starej Pazove a bez tých sa Kvetná nedeľa nezaobíde. Veď takto bývalo aj voľakedy. Na ten deň a chodenie s paničkami sa tešili ako deti, tak aj dospelí, veď paničky vraj prinášajú šťastie. Šťastie a zdravie, no aj také radosť, že ako ide jar. Aj tak, že to také, taká je to tradícia u nás v Pazove, že paničky od naveky boli. Ja som bola dva raz, keď som bola 6 rokov, aj 5 rokov, tak sa veľmi všetci tešili. Mama ma doterali, v cukniach som bola. Tedy boli troška inakšie oblečenie, nie tak ako teraz, ale veľmi krásne. Mám takú veľkú fotku, ktorá je na výstave tam položená, aj nie, tak sa radujem. Ako to boli oblečené voľakedy, paničky? Voľakedy boli pekne tak, ako mali sukne, nemali bieloče, šarenú sukňu, ketenku na fodričke, takú bielu, prúsliak, plišový taký, a potom partu, obliekali ma jedna četa, ktorá mladí obliekali, to som sedela taká malička na stolici a potom na stoličky, a tak ma obliekali. No, moja mama sa veľmi tešili v tom, že by som aj potom bol naozaj taký jeden fotograf, ktorý ma prišiel vyfotiť, že takú, mám takú veľmi veľkú obrázok, ktorý má už 62 roky, ten obrázok. Ja som mala 6 rokov, môžete vedieť potom, aký je to starý obrázok. Koľko bolo času potrebné, aby ste vnúčku vyobliekali? Aj, no nebolo to tak dlho, a tak dobrá pol hodina. Toto je všetko narichtované, to sa len kladie aj párta, je to narichtované, len sa položí. Hore, no to je nejako, čo sa kladla brhlienková a potom jedna druhá. To je všetko na jednom a len sa položí zozadu, aj to porichtuje, aj poviažu šňúrke, stužke. Vy si pamätáte na paničky?
Voľa kedy v minulosti, možno keď ste vy boli malá, ste vy chodili? Panička som nebola, nie, chodila som tak s druhýma deťmi, ale tedy to tak nefotili deti ako teraz, ani fotografie. Má kto má, ja nie. A pekne to bolo. Háňa a Davidovi vôbec nepadlo ťažko tancovať a spievať. Prezradili, že oni už takúto skúsenosť majú a chcú byť paničkami. Je to veľmi pekné a my zachováme jeden pázovský obyčaj. To čo naučil spievať tú pieseň? Mamika. Hana, povedz mi, ty si už chodila s paničkami? No, a ja chodím už do školy, mám 5 rokov. A bola si takto spievať s paničkami? No. A povedz mi, keď prídete niekde, čo robíte? Akú pieseň spievate? Kvetná nedeľa. A čo potom sa stane? Tá domáca vám niečo dá? Vajka. Voľa kedy sa chodievalo pešo, no dnes si už rodičia autami vozia paničky, lebo treba navštíviť príbuzných v rozličných častiach Pazovy a stihnúť aj do kostola. Hoci to skôr nebolo vo zvyku, od 90. rokov, keď úradoval v Starej Pazove vznešený senior Pavel Andrášik, na jeho návrh paničky začali navštevovať aj kostol. A tak je to dodnes. Velebný farár Igor Feldy rád víta deti, ktorým porozpráva o význame kvetnej nedele a dá deťom požehnanie. Pred kostolom bol na kvetnú nedeľu prekrásny obraz, keď okolo 50 detí zatancovalo a zaspievalo. Košíky boli umiestnené v kruhu a veriaci, ale aj okoloidúci, sa zastavili, aby sa na nich pozreli, vyfotili si ich a vložili do košíkov darčeky. Prvý dojem, treba to zapísať do národného zoznamu a do zoznamu UNESCO, pretože je to taký jedinečný zvyk a to, že to robia spontánne, že starší ľudia prišli do kostola, vedeli, ako sa majú obliecť. Všetky mali kvietkované sukničky, ako to treba, veď dneska je radosný sviatok, i keď sme v poste. A to, že pokladajú za dôležité, aby ich vnúčky tú tradíciu niesli ďalej, oblečú ich, povedia, že treba ísť do rodiny, pozdraviť, zavinšovať. A detičky už boli unavené trošku, tie hlavne tie menšie ku koncu, ale ja si myslím, že dnes týmto zvykom toto mesto žilo a to bolo radosné a krásne a všetci sa zastavujú aj autami a dívajú sa na to, že čo sa deje v meste. Paničky si veru zaslúžia, aby sa zapísali do zoznamu kultúrneho nehmotného dedičstva našej krajiny. Traktor nový, aj lásak verbu som.
na večer u Kjažerzem, prijď na večer u Kjažerzem, a hneď si ju aj zoriem. Prijď na večer u Kjažerzem, prijď na večer u Kjažerzem, a hneď si ju aj zoriem. Láskaví ste, Bača Jano, Milí diváci, máme pre vás jednu aktuálnu pozvánku a viaže sa s Veľkou nocou, totiž dnes sa môžete vybrať do divadla v Starej Pazove, kde sa bude odohrávať zaujímavé podujatie pod názvom Veľkonočný koncert a organizátorom je Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Aký program si budete môcť vychutnať, čo všetko uvidíte, o tom nám bližšie porozpráva vedúci folklórneho súboru Klasy Zlatko Ruman. Ja už len dodám, že vstupenka na koncert stojí 300 dinárov a podujatie začína dnes o 20. hodine. My si troška spomenieme aj na tú zvykovú časť tých veľkonočných sviatkov. A to vieme všetci, že sú to aj na kvetnú nedeľu tie paničky, ktoré sú pred Veľkou nocou. To nám ukážu tie najmenšie deti. A potom už tu budú tanečné numery, budú speváci, budú harmonikári. Trošku si dáme aj ich, pretože sme mali pred sebou ten taký úspešný harmonikársky večerok. Takže trošku dáme aj niekoho z nich. A dáme tu trošku notu tých oblivárov, takže vlastne bude to všetko trošku pretkané takou tou atmosférou oblivárskou. Hlavne to bude náš terajší trošku tak motív tohto celkového večierku. V súlade vlastne so sviatkom, ktorý oslavujeme, zúčastnia sa, predpokladám, všetky programové formy v zmysle, že detské tanečné skupiny, folklórny súbor klasy, lokálny, chortília a ženská spevácka skupina. Ešte ak som niekoho zavolal, harmonikári som vravil, že trošku niekoho sme si zavolali. Dúfam, že predvedú aj týmto divákom, ktorí neboli na tom predošlom večierku, že trošku im ukážeme, ako to bolo predtým. Čo znamená, program by mal byť pekný a pestrý. Áno. K tomuto všetkému verím, že prispieva aj technická odbočka, bez ktorej sa nemôže. Samozrejme, bez ktorej sa to nedá. Ako aj orkester, tak aj speváci, ktorí nie sú členovia folklórneho súboru, ale sú naši speváci, takže aj oni. Tak, čo znamená, očakávame všetky generácie vo všetkých vlastne segmentoch programu. Áno, ako to, čo už býva na tých tradičných programoch. Девчонки, девушки, все уж дошли.
V rámci konferencie, ktorú sme spomínali na začiatku relácie, bola na programe v sobotu podvečer aj prezentácia zaujímavej a hodnotnej knihy Kultúrne potenciály Slovákov v Srieme. Knihu vydalo Slovenské vydavateľské centrum z Báčskeho Petrovca a napísal ju kolektív 5 autorov z katedry manažmentu kultúry a turizmu z Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorí sa už 10 rokov zaoberajú výskumom kultúry Slovákov žijúcich v zahraničí, najmä na Dolnej zemi. Tým týchto odborníkov má okrem iných publikácií vo svojich rukách aj trilógiu o kultúrnych potenciáloch Slovákov v Srieme, Banáte a Báčke. Najprv sme sa na spoluprácu medzi autormi knihy a SVC opýtali priamo riaditeľa Slovenského vydavateľského centra Vladimíra Valentíka. Tým, ktorý realizoval túto knihu, vedený profesorom Jaroslavom Čukanom z Univerzity v Nitre, je vlastne našim dlhoročným spolupracovníkom. S nimi spolupracujeme vyše 10 ročia. Urobili sme spolu niekoľko monografických prác venovaných jednotlivým našim dedinám, napríklad spomeniem Bolovce, Vojlovicu, Pivnicu a tak ďalej. Avšak poctení sme týmto najnovším projektom, ktorý realizovali, a ktorý sa týka vlastne súčasného kultúrneho mapovania Slovákov v Srbsku. Samotní autori sa vlastne rozhodli, aby sme vydali 3 knihy, taký triptych regionálny, podelený na Srijem, Banát a Báčku. Báčka je tu pravda, že najrozsiahlejšia, lebo Báčke žije vyše 50% Slovákov žijúcich v Srbsku. Srijem a Banát už vyšli. Táto prezentácia v Srijeme, Starej Pazove, na dôvažok konferencie o národopise v Starej Pazove, je vlastne prvou komplexnejšou prezentáciou tejto knihy. O taký mesiac podobnú prezentáciu realizujeme aj v Kovačici, keď ide o kultúrny potenciál Slovákov v Banáte. A čakáme priebehu tohto roka, že z tlače vyjde aj kniha o kultúrnom potenciáli Slovákov v Báčke. Kultúra je chrbticou identity národnostnej menšiny v Srbsku a vlastne jej poznanie nám umožňuje, teda jej odosobnené poznanie, ide o vedeckú prácu, kde priestoru na emócie nie je to, ako keď my píšeme sami o svojich dedinách poznačené texty lokalpatriotizmom, ale je to to v podstate objektívny, metodologicky podložený pohľad na jednotlivé naše dediny, v tomto prípade v Srieme, a pre každú dedinu je vykonaná aj SWOT analýza, na základe ktorej sú vlastne konštatované silné stránky kultúrneho potenciálu v tej konkrétnej osade, ale aj slabé stránky, čo je tiež veľmi dôležité vedieť a uvedomiť si nedostatky súčasného života a súčasného fungovania kultúry v jednotlivých našich osadách. V rámci tejto publikácie, ktorá je venovaná Srijemu, ale aj v tých iných knižkách, sa venujeme 5 kategóriám kultúrneho potenciálu podľa jednotnej metodiky, ktorú sme vypracovali v roku 2015, a zameriavame sa na mapovanie kultúrneho dedičstva, hmotného aj nehmotného, kultúrnych organizácií a inštitúcií, kultúrnych podujatí, kultúrnej infraštruktúry a ľudských zdrojov v kultúrnom sektore. Takže týchto 5 častí mapujeme a zaznamenávame ich súčasný stav v období, v ktorom to mapovanie prebiehalo. Príprava na takejto knihe musí trvať aj dlho, veľa práce si to vyžaduje. Ako vlastne ste zbierali všetky tie informácie? Museli ste veľa cestovať? Trošku nám približte tú priamu prácu. Včera sme išli zo slovenského Komloša v Maďarsku, kde sme robili podobný výskum ako tu v Starej Pazove. A na hraniciach v dedine Džala nás colník
nechcel pustiť, že máme so sebou počítače. A prečo máme počítače a prečo máme fotoaparáty a či to nie sú nové a či ich nechceme predať. Tak som mu vysvetlil, že minulý rok sme boli 13 krát vo Vojvodine, vždy tak na 8 až 10 dní, takže to je reálne tretina roka. A že ani raz sa nám nestalo, že by sa nejaký iný colník pýtal, prečo máme počítače. A keď som mu vysvetlil, že skúmame kultúru krajanov vo Vojvodine, a dokonca som mu ukázal túto knižku, lebo sme ju mali v aute, tak nechcel veriť. A potom pozeral aj do kufrov, aj všade. Ale to je tá realita, že 13 krát na 8 až 10 dní prídeme štyria do dedín a rozprávame sa s ľuďmi, študujeme v archívoch, chodíme po krajine, sledujeme, fotíme, zbierame informácie. Spomínali ste, že v tejto knihe je 112 čierno-bielých fotografií. To sú fotky, ktoré ste fotili vy, alebo ste ich aj nejak získavali od domácich? To sú fotografie, ktoré dokumentujú súčasný stav. Čiže nie sú tam archívne fotografie, napríklad, neviem, z pohrebov, zo svadieb, z minulosti. Je tam len to, čo sme my zažili v období mapovania. Tie fotky sa viažu na tie popisované oblasti, ktoré som tematicky spomenul, ale snažili sme sa ku každej téme niečo dať, aby sme dokumentovali to, aká tá realita bola. Vy nás vidíte tak zvonku, z takého nadhľadu. Ako by ste nás, staropazovčanov, charakterizovali, čo vás tu u nás možno prekvapilo, potešilo a tiež máme aj nejaké mínusy? Ako som povedal už počas prezentácie, že vždy za kultúrou sú ľudia, ktorí ju realizujú, ktorí ju manažujú, riadia a organizujú. A tu v Starej Pazove, na základe toho, že vieme tú situáciu, poznáme ju aj v iných dedinách, ten národnostný život funguje veľmi dobre. Ľudia na rozdiel od iných lokalít sú z nášho hľadiska vzácne súdržní, jednotní, spolupracujú a tie výsledky vlastne sa prejavujú v aktivite spolku Matice slovenskej, folklórnych súborov, Ochotnického divadla, Evanjelického cirkevného zboru, ale aj ďalších organizácií, ktoré možno sa nejavia ako etnicky jasné, ale na tej slovenskej kultúre pracujú. Je tu primeraná infraštruktúra na potreby ľudí a našťastie ešte stále dostatok ľudských zdrojov, ktorí tú kultúru robiť môžu a ich chcú. Čiže pokiaľ v niektorých lokalitách ťažko hľadáme niekoho, s kým by sme sa vôbec o tých organizovaní menšinového života mohli rozprávať, tak tu by sme možno boli dve relácie, kým by sme spomenuli všetkých, ktorí by mali byť spomenutí. A ešte jedna otázočka teraz na záver. Ma príjemne prekvapilo, že ste tieto knihy zadarmo rozdávali a ja držím jednu v ruke. Prečo? Tieto knižky sme vydali z projektových prostriedkov. Jednak tie knižky predávať nemôžeme, pretože také sú pravidlá tohto projektu. A ten druhý faktor, že na čo by nám bolo 200 kníh v polici v Nitre, keď tie knižky potrebujeme, aby sa dostali do knižníc, aby sa dostali k ľuďom, aby sa ľudia o nich rozprávali, aby sme dostali nejakú spätnú väzbu, lebo tá knižka nie je bezchybná. V každom spoločenstve domáci hneď nájdu, že no toto, pozor. Čiže chceme, aby tá knižka bola v knižniciach u ľudí, aby si ju čítali, pozerali, aby čítali po slovensky, aby sa táto knižka stala možno zdrojom informácií pre študentov, ktorí budú robiť rôzne kvalifikačné práce na stredných, vysokých školách. Takže to sú tie dôvody. A sme radi, že sme tých knižiek donesli toľko, že sa ušlo každému.
nadchádzajúcom období aj priestory obecnej knižnice v Kovačici budú v znamení veľkonočných sviatkov. V stredu 17. apríla v Kovačickej bibliotéke uskutočnilo sa otvorenie tematickej výstavy inšpirovanej zvykmi a tradíciou sviatku Veľkej noci. Výstavu pozostavujúcu z pohľadníc, doplňujúcu obrednými jedlami a symbolmi veľkonočného sviatku, v spolupráci s obecnou knižnicou pripravilo Slovenské etnomúzeum Petráš z Padiny. Prítomných na otvorení výstavy pozdravil riaditeľ obecnej knižnice Slobodan Stevanovský a potom sa slova ujal majiteľ múzea Pavel Petráš. O zvykoch a obyčajoch najvýznamnejšieho kresťanského sviatku od jeho začiatkov až dodnes hovorila etnologička Zdenka Obšustová. Na iniciatívu novinárky Aničky Chalupovej náš riaditeľ Slobodan Stevanovský dal iniciatívu, aby sa pripravila taká tematická výstava k tradíciám Veľkej noci a rozhodol sa, aby to bola výstava tých pohľadníc a gratulácií, na ktorých sú znázornené motívy, veľkonočné motívy. Datujú z rôznych period, tam od 30. rokov minulého storočia, z rôznych krajín, znamená nepatria len Srbsku, patria aj bývalému štátu Jugoslávii, sú tu gratulácie zo Slovenska, sú tu gratulácie z Maďarska, z Rakúska, z Austrálie, z Nemecka a tak ďalej. Takže všetky tie gratulácie vlastne vlastnili voľa, kedy Padinčania. Ja som počal zbierať od mojich 10 rokov od príke. Bolo tých pohľadnicov aj mojej familii. Mali sme voľa, kedy inozemstve voľaký príbuzní, ktorí boli, tak písali nám. Je to aj z nich, tu pár kusov sa zachované. Znači potom môžete vedieť, odkedy ja to zbieram. Plných sa môže povedať, plných už 62 roky. Každá pohľadnica vypráva svoj príbeh nejaký. Znamená, tu je razom, sa vidí tá pestrosť, jar, ako všetko kvetu, aj to je najlepšie zachované, aj sa môže prečítať na druhej strane, ako sa to gratulovalo, ako to malo pekný výzer, ako to malo príkladné slova. Pohľadnice a gratulácie, ktoré sme si vyvolili, sme ich tak kategorizovali podľa symbolov, ktoré znázorňujú. Nie sa oni všetko o vajíčkach, ale sa písalo aj tieto pohľadnice, aj kvety napríklad, znamená, ak neboli tam dostupne kúpiť, tak je baš originálne za Veľkú noc, znamená aj kvet sa poslal, taká pohľadnica. S tou tematikou právou okolo 200 kusov bolo. Ale tu sa vyložené možno ja rátam od 80 do 100 kusov. Doplnkou výstavy sú tu je vlastne obradné jedla a súbor, jedáci súbor, z ktorého sa jedávali tie jedlá, ktoré pán Petráš taktiež vlastne v svojej bohatej kolekcii rôznych exponátov. Výstava symbolizujúca Sviatok Veľkej noci predstavuje ukážku tradície a života Slovákov vo Vojvodine. Taká ovplyvňuje nielen odborníkov, zberateľov a zachovateľov kultúrnej tradície, ale mladých návštevníkov. Spomínala som, že pre mnohých veriacich je Veľkonočná nedeľa jedným z najkrajších dní v roku. Z mŕtvych vstanie Pána, to je víťazstvo nad smrťou, to je oslava, radosť a nádej. Kostoly takmer po celom svete sú plné a z našej evanjelickej fary sa k vám teraz prihovorí pán farár Igor Feldy v rámci časti relácie Hrad prepevný. Tak príjemné chvíle pri duchovnej téme. Milosť a pokoj Boží nech sa rozvoňuje vo vašich srdciach pravou známosťou Otca nášho nebeského a Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Milí naši diváci, srdečne vás pozdravujem týmto starobilým kresťanským pozdravom. Dnešný najdôležitejší a najradosnejší deň v dejinách spásy, v deň vzkriesenia nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Pozdravím vás slovami z Jánovho evanjelia z 20. kapitoly, kde čítame. Pán sa zjavuje učeníkom za zavretými dverami. V ten nedeľný večer
sa zhromaždili všetci jeho učeníci. Dvere boli zamknuté, lebo sa báli Židov. Zrazu sa zjavil Ježiš, postavil sa doprostred miestnosti a pozdravil ich. Pokoj vám. Potom im ukázal rany na rukách a na boku. Aká to bola nesmierna radosť pre učeníkov, že znova vidia svojho pána. Ježiš dýchol na nich a povedal: Príjmte Svätého Ducha. Komu odpustíte hriechy, tomu budú odpustené. Komu neodpustíte, tomu odpustené nebudú. A tiež im povedal: Ešte raz pokoj vám, ako mňa poslal Otec, tak ja posielam vás. Milovaní v Pánu, vypočuli sme si krásny príbeh, keď sa Pán Ježiš zjavil ako vzkriesený svojim učeníkom, ktorí, ako sme počuli, boli za zamknutými, zapravenými dverami zhromaždení, lebo sa báli a boli v strachu. Viete si predstaviť, keby ste boli v veľmi ťažkej životnej situácii a keď by ste sa triasli a báli a nevideli nádej, keď by niečo, čo vám v živote vtedy najvzácnejšie bolo, odišlo od vás, alebo nedaj Bože, zomrelo a vy by ste nevideli nejakú nádej. Všetko, čomu ste obetovali celý svoj život posledné 3 roky ako učeníci Pánovi Ježišovi, v jednej chvíli, chvíli jeho ukrižovania a jeho smrti, mali dojem, že sa stratilo. Ale predsa sa ešte držali pospolu. Pravdepodobne sa tam modlili a potom do takejto situácie prichádza vyslobodenie. Prichádza ten, o ktorom si mysleli, že je navždy mŕtvy. Ten, ktorý im ukázal preklané ruky, bok ranený a povedal im nádherné slova: pokoj vám, nebojte sa už. Nech srdce je naplnené znova tým duchovným pokojom, ktorý i hneď budí v nás ľuďoch radosť. Ako sme aj čítali, keď Pán Ježiš povedal tieto slova a ukázal im tie rany, učeníkov naplnila radosť, že znova vidia svojho pána. Áno, o tom je Veľká noc. O tom sú tieto sviatky víťazstva života nad smrťou, víťazstva lásky nad nenávisťou, víťazstva dobra nad zlom. Pán Ježiš Kristus je ten víťaz, ktorý je na veky vekov, ktorý porazil nášho najväčšieho nepriateľa, diabla, pokušiteľa, ktorý nás chce vzdialiť od toho pokoja, od tej radosti, ktorú nám Stvoriteľ chce znova vrátiť v prinavrátení toho strateného raja, z ktorého sme vyšli. Preto vám v týchto chvíľach prajem, aby tento pokoj Boží a táto Božia radosť vstúpila do srdca každého jedného z vás, aby ste pocítili aj vy vo vašom živote moc vzkrieseného Pána Ježiša Krista, o ktorom nerozprávame my teraz nejaké tu poviedky, rozprávky o niečom, čo sa stalo pred, tak povedia, 2000 rokov. Ale je to Pán, ktorý je živý, ktorý je tu s nami. Veď povedal svojim učeníkom: ako mňa poslal Otec a ja posielam vás, príjmte Ducha Svätého. Teda z generácie na generáciu, milí bratia, drahé sestry v Pánu, ten Duch Svätý, ktorý je vlastne tiež časť toho istého Pána Boha, ktorého časťou podmienečne povedané je aj Pán Ježiš Kristus, teda ten jediný Boh je medzi nami. Aj teraz, keď počúvate tieto slova, vedzte, že vzkriesený cez Ducha Svätého je uprostred nás a chce aj v tvojom srdci si vybudovať svoj chrám. Chce prebývať v tvojej duši, osvietiť ťa tým svetlom nedeľného rána vzkriesenia, aby celý tvoj život bol naplnený istotou, že Boh je s tebou, že sa ničoho nemusíš v živote báť, že keď si v jeho vôli, čokoľvek sa ti v živote udeje, bude len z Božieho dopustenia a Boh ťa bude mocou svojho Ducha Svätého viesť nádhernou cestou až do vytúženého a strateného raja, za ktorým prahnú naše duše. Môže každý vstúpiť do tohto nádherného vzťahu s Pánom Bohom? Samozrejme, že môže. Verím, že mnohí ste vstúpili
cez odpustenie vašich hriechov, či už v spovedi a večeri pánovej na Zelený štvrtok alebo na Veľký piatok, alebo ste niekedy v živote a možno aj cez tieto sviatky otvorili svoje srdce a poprosili Pána Ježiša, aby vám odpustil všetky vaše hriechy, aby svojou predrahou krvou aj vám ich zmil, aby ste sa znovu stali čistí ako sneh, ako hovorí to jedno podobenstvo zo starej zmluvy. A ak ešte túto istotu Božieho pokoja a radosti nemáte vo vašom srdci, tak aj dnes to môžete učiniť. A dnes môžete otvoriť svoje srdce a prijať od Pána Ježiša Krista odpustenie, lebo On je živý aj dnes. On je, čítame na jednom mieste, ten istý včera, dnes i na veky. Pokým doba milosti trvá, kým tento svet existuje, máme šancu k nemu sa navrátiť. Preto vás srdečne pozývam aj v tejto chvíli. Príjmite dar odpustenia vašich hriechov vierou v Pána Ježiša Krista. Nech Duch Svätý spečatí aj vo vašom srdci istotu, že ste Pánovi. Jeho mocou odstúpte od každej neprávosti a žite v láske, ktorá prikrýva množstvo hriechov. Nech vzkriesený Pán Ježiš Kristus znova kráľuje v našich srdciach, v našich rodinách a vôbec aj v tom svete, ktorý je vokol nás. Amen. Milí diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali až do tohto momentu a to je chvíľa, kedy mi neostáva už nič iné, len sa s vami rozlúčiť. Ak ste nestihli reláciu sledovať od úplného začiatku, nevadí. Od pondelka 22. apríla bude relácia dostupná aj na YouTube pod číslom 353. Krásny deň a tešíme sa na vás aj o týždeň, kedy budú Veľkú noc oslavovať naši pravoslávni kamaráti, priatelia a susedia.